testovanie T9 z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 1. Alica si kúpila zmes orechov obsahujúcu kešu orechy, lieskové orechy a arašidy, zastúpené v pomere 1:2. Vypočítajte v gramoch hmotnosť celej zmesi, ak arašidy majú hmotnosť 90 gramov. No dobre. Tak poďme na prvú úlohu, kde Alica si kupuje. Ešte skôr, ako začneme niečo riešiť, poviem, vždy si všetko nakresli. Takže máme kešu oriešky. To je jeden diel. Lieskovce. To sú dva diely. A arašidy. To sú tri diely. A jedine o arašidoch vieme, že váže 90 gramov. No a teraz ako toto riešiť? Týchto 90 gramov, tieto tri diely, môžeme teda rozdeliť, keďže pomer má byť 1:2, tak tie tri diely rozdelme na tie tri rovnaké diely. Prvý, druhý, tretí. To bude 30 gramov, 30 gramov, 30 gramov. Robíme si také pekné guličky, aby to bolo krajšie vidno. Dobre, tieto lieskovce, to sú dva diely, tak rozdelme ich na dva diely. Jeden, dva. A kešu ostanú iba jedným dielom podľa pomeru takto. Ale tieto tu guličky, tieto malé časti celého celku, celého pomeru, sú rovnaké. Vždy, keď riešiš pomery, tak zapamätaj si takú vec, že jednotlivé tie najmenšie časti toho pomeru, to znamená, keď robíš súčet čísel celého pomeru rovná sa 6, nie 60, ale 6, tak to je 6 rovnakých častí. A tu je toto isté. Takže otázka je, koľko to bude? A odpoveď znie, že tá 30-ka bude aj tu, v týchto chýbajúcich častiach. A odpoveď na celú otázku, vypočítajte v gramoch hmotnosť celej zmesi. Takže toto sú hodnoty v gramoch. Takže celá zmes nie je nič iné ako 6 krát 30 gramov. A to je rovné 180 gramov. A to je výsledok, ktorý zadáš ako odpoveď pre daný test.